Zdravíme všetky, tykači a dnes je piatok ráno. Nahrávam nedelnú omšu. Pristúpim hneď k veci. Viem, že svet sa totálne zbláznil. Šialené veci sa dejú vlastne všade, potopy a na to všetko vojny. Ako keby ten COVID nebolo dosť, tak možno, že najlepšie bude sa prepojiť to vnútra. Lebo nech sa vonku deje čokoľvek, v nás je to miesto, v ktorom všetko pochopenie, všetko, čo potrebuješ vedieť, sa ti vynorí. V tomto zhone najdôležitejšia vec by bola sa spomaliť trochu. Nádych, výdych a vpadnúť do svojej hĺbky. Hej. A taktiež to prepojenie sa na tú vnútornú pocitovosť. Hej, lebo to je naozaj ten kľúč. A dokonca aj kľúč toho šťastia, lebo môže sa diať fajn veci v živote a keď sa z nich nevieme naozaj radovať, čo je obyčajne výsledkom potlačených pocitov alebo je výsledkom vyvinutých pocitov. Hej. Pocity majú schopnosť vývoja. Niektorí ľudia sú pocity také vnútorné väzenie, ktorú si často neuvedomujú, že ako ich to ovplyvňuje a namiesto toho, aby sa venovali trošku tomu väzeniu a zistili, čo tam je, že prečo vlastne sa väznia v tých pocitoch. Čo obyčajne je výsledkom nášho detstva. Keď sme mali, dajme tomu, rodičov, ktorí boli nenapojení na pocity a v tých časoch, hlavne ak ste tak v takom mojom veku, o nejakých emóciách sa moc nehovorilo doma a keď tí rodičia boli trošku proti tomu nejakej, proti tej detskej radosti, alebo to, hej, ako deti sme moc nešpekulovali nad ničím, sme šli z jednej veci do druhej spontánne, ale potom nám bolo povedané, hej, utlmiť, hej, utlmiť, spomaliť tú radosť, hej, niekedy nám povedali, prestaňte sa rehotať, prestaňte sa blázniť, hej, to bola taká častá veta, že to má všetko za následok, že niekde v nás sme niečo uzavreli a sme to uzamkli. Mohlo sa to zdať aj také nevinné, že nič sa vlastne nedeje, ale niečo sa v nás zavrelo aj. A ak je niečo, čo treba, tak je to treba otvoriť. Netreba na to nikoho, len sám seba. Netreba na to ani terapiu nejakú. Jednoducho sa zastaviť. Uvedomiť si, že tá naša pocitovosť v nás je to, čo musíme v sebe vyliečiť. A vyliečíme to len tým iným prístupom k tomu. Hej? Či tie pocity netreba manipulovať, alebo sa ich snažiť vyjadriť. Oni sa vyjadria momentálne samé, keď im pripravíme tú atmosféru, v ktorom sa môžu krásne vyjadriť. A to je len to, že odstúpime a necháme tie pocity. Hej. Keď si predstav, že tuto sedíš, alebo tam stojíš, alebo kde si. Hej. Si predstav, že tvoje vedomie alebo myslenie, tvoja časť, čo voláš, dáme tomu ja, nech je to čokoľvek, hej. Nemusí to byť nejaké prebudené ja, časť ako si,
Tak si predstav, že sa tak trošku energeticky tak odstúpiš dozadu, ako keby, tak ustúpiť. Hej, tak ustúpime a namiesto toho, aby sme to emočné telo väznili, tak ho jednoducho ani nemusím nič robiť, je to všetko len to rozhodnutie, že chceme, aby sa to uvoľnilo. Možno, že ani neviem ako, to nevadí, hej. Je len tá, ten prístup, že odstúpime trošku nabok a necháme v takom bezpečnom mieste v nás, hej, to vytvoríme také bezpečie, hej, aby sa tie pocity mohli uvoľniť sami sebou. Oni naozaj nepotrebujú nejaký systém na to. Jediné, čo je, že to, ak je nejaký systém, tak je tá, ten prístup, akže by sa povedala ešte lepšie povedať, že odstup a zmeniť si postoj alebo prístup. Hej. Často sa snažíme zmeniť postoj toho, čo sa javí okolo nás. Ale čo ten postoj, čo sa deje v nás, hej? Či to v nás je to najdôležitejšie, to mimo nás je vlastne len taký odraz toho, čo sa deje v nás, hej? Lebo všetko vnímame tak, že sme sa naprogramovali, že aký máme prístup k všetkému, čo vidíme, hej? Máme niektorí ľudí, ktorým sme otvorení, máme ľudí, ktorým sme není otvorení, hej? Ale to sme si vytvorili sami, to sme... To bola naša účasť, ktorá sa rozhodla, že toto je fajn, toto není fajn. Hej? A momentálne, ak sa rozhodneme, že to není fajn, tak každýkrát, keď tá situácia príde, tak automaticky, a to je tá práve tá chyba, automaticky príde ten prístup k tej veci. Namiesto toho, aby sme sa spomalili, odstúpili a si, aký mám k tomuto dneska prístup? Musím byť uzavretý, ale môžem to otvoriť. Takže vytvoriť si v sebe takú atmosféru bezpečia je základ. Cítiť sa sám sebou, so sám sebou v bezpečí. Hej? Lebo to ego nás veľakrát ociganilo, hej? A čo je vlastne to ego? Je len taká časť nás, ktorá je bezcitná, hej? Že nemá pocity, není tam ten mechanizmus toho cítenia. A to je vlastne celá choroba ľudstva. Je toto odpojenie. Aj keď si niekedy myslíme, že cítime, niekedy sú to len myšlienky, staré myšlienky, pocitov, ktoré sa kedysi udiali, ktoré sa stále javia ako pocity, ale je to zase len také nejaké taká projekcia toho ega. Tých knižníc toho odsúdenia, ktoré tam majú poukladané na všetko. Hej. Som párkrát spomínal, že ako sa rýchlo navrátiť dáme tomu k pocitu lásky, hej? A môžeš niečo ľúbiť napríklad, ale nemusíš mať k tomu ten pocit. Keď tam není ten pocit, tak tam bude vždy niečo chýbať. Môže ti človek povedať milujem ťa a ty nič necítiš. To znamená, že ten človek môže mať aj také zameranie na teba, ale ten pocit lásky tam není. A najrychlejšie alebo najľahšie, ako sa navrátiť k tomu pocitu lásky je pomysli si na niečo, čo najviac miluješ. Ty. Niečo by si mal milovať, ako napríklad, že oh, určite milujem svoje deti, hej. Ne. Teraz sa zastav na chvíľku, že čo najviac milujem. To môže byť ranná káva, alebo môže to byť čo ja viem, východ slnka, alebo môže to byť čokoľvek. Hej? Dokonca aj také veci, čo by človek niekto povedal, že čo,
čo to je, však to nič není, to není, to není dosť zaujímavé. Zaujímavé je to, čo je pre teba zaujímavé, čo je v tebe láska, hej. Nehľadaj veľké veci, nehľadaj niečo enormné. Look, čo príde, pozri sa, čo príde. Hej, ak si zas pomal, vypni svet na chvíľku. Neboj sa, bude tam, nestratíš ho. Hej. A teraz čakaj, že spýtaj sa sama alebo sama seba, že čo milujem najviac. A čakáš. Hej. A zrazu ti príde nejaká jednoduchá vec. Hej. Ale tam je tá láska. Toto ľúbiš v tomto čase, v tomto momente. Hej. Takže to je ten začiatok. Teraz máme tu ideu niečoho, čo nás pravdepodobne začne navádzať na niečo, čo je láska. Hej. A teraz, keď už máš tú vec, čo miluješ, ako som raz hovoril, že moja segra, ne, že čo miluješ, segra, že cigarety. Hej. Takže to môže byť čokoľvek, dokonca to môže byť aj niečo, čo by ľudia odsúdili ako neláskyplné, alebo proste na tom nezáleží, čo si kto chce, môže myslieť. Nech si každý môže myslieť, čo chce. To není zaujímavé. Dôležité je to, že čo to je pre teba. A teraz príde tá dôležitá fáza, že zostaneme v momente s touto lásky plnou myšlienkou. A čo musí sa udiať? My musíme vložiť do tej našej pocitovosti, aby sa začala vyjadrovať. Čiže tá myšlienka len také jadierko, hej? Ale to jadierko len také, tak jak semiačko, hej? Že pokým to sa nezasadí, tak to nerastie. To je výborná metafora, hej? Že niekde sa musí zasadiť. A v nás máme takú neveriteľnú zem, do ktorej čokoľvek hodíme, tak to vyrastie. Vlastne tak vzniká svet. Hej. My sme vložili do seba predstavy, ktoré nám vytvárajú tú realitu, ktorú okolo seba vidíme. Keď tú realitu nepochopíme správne, tak si zasadíme burinu niekedy, hej. A potom ju budeme musieť vytrhať, lebo problém s tou burinou je, že ona sa začne rozrastať. Hej. S tým sa nedá ako moc pomôcť a najlepšie je ju vytrhnúť aj s koreňom. Hej. Čiže ten koreň je tá hĺbka toho pocitu. Vloží do neho lásku, tak sa ti zrodí pole plné lásky. Hej. Vrodiš do toho nenávisť, tak sa ti zrodí pole nenávisti. Hej. A kdekoľvek ideš, tak si v takej sebaobrane. Hej. Lebo všade začneš vidieť tú nenávisť, tú zlobu, ktorá vlastne je to projekciou tvojho vlastnou, podľa tvojho rozhodnutia. Hej. A dokonca môžeš sa aj obrániť proti tomu, že dobre, lenže toto nemá nič spoločné so mňou. Henty sú tie svine. Henty sú tie, hej. Ale jednoducho to tak nepracuje. To pracuje, že čo zasejeme, to máme. Niekde to myslím, že Ježiš používa ako niekde v Biblii, hej, že čo dáš, to ti príde naspäť, hej. Tak teraz máme tu lásky plnosť, tak ju potrebujeme zasadiť do tých pocitov a tie pocity majú schopnosť to zrodiť. Momentálne. V tomto momente. Hej. A teraz jedine, čo treba spraviť, že ty si to už, tá pôda tam je, je zasadená a tá túžba, aby sa to zrodilo,
keď tá voda a to svetlo, ktoré to potrebuje, hej, že ty len odstúpiš, všetko tam je, čo tam na to treba, a teraz len odstúpiš a čakáš, hej. A toto je samozrejme niečo, v čom sa človek môže zlepšiť a stále prehlbiť, že zrazu to celé pole sa momentálne zväčší. Čiže keď tam zasadíme tú lásku, dáme tomu tie myšlienky niečoho, čo milujeme, hej, ale potom už nepotrebuješ to semiačko, už máš to pole, hej, a to pole treba akože nejak trošku ochraniť, hej, aby sa tam nedostala nejaká burina alebo nejaké slimáky, čo ti to všetko zožerú. Hej, trošku sa človek musí obrániť a tá obrana toho je, že zostane tam prítomný v tej láske, v tom poli, hej, a čaká na tú úrodu. A to je vždy prekvapenie, hej, že ako sme zasáli, tak aj budeme žnúť, neviem, čo som to povedal správne po slovensky. Takže čakáš a zrazu sa ti začne všade, v celom tvojom tele, v celej svojej biológii vnútornej, ti začne tá láska odrážať, začne ti to rásť tam, hej. A samozrejme, že podľa toho zrastu vidíš, že čo si tam vložil, hej, čo si tam vložila, hej. A keď tam není tá čistá láska, tak zase ide len o to, že aha, počkaj, tak musím nájsť čistejšiu lásku. Alebo sa spýta také zaujímavé otázky, ako že čo je najčistejšia láska? A hneď, ak to príde, hneď to zasaď. Hej. A prečo hovorím to o tom zasadení? Lebo častokrát máme tie myšlienky, ale ich nezasadíme. A ak sme odpojení od pocitov, a samozrejme, že ak nenávidíme nejaké pocity, čo sú nepríjemné, tak vlastne to celé naše pole, hej, je niekde také nepripravené. Takže to je taký ten južný pól, hej. Tie myšlienky sú severný pól a tie pocity sú južný pól, hej. Tam hore je tá pluska, tam dole je tá minuska. A hlavne v spirituálnych cestách je často, že tá idea toho pozitívneho myslenia trochu viac príjmaná než niečo, čo voláme negatívne, a tým pádom sa nám strátila niekde taká tá istota, že to negatívne je strašne dôležité v našom živote, hej. Takže nech je to akákoľvek idea, tá ďalšia fáza je to udržať, hej, udržať ten pocit lásky. Takže máme ideu, tu zasadíme a odstúpime a necháme to rásť. Hej, čiže odstúpime, necháme voľnosť tým pocitom, aby sa začali rozvíjať. A rozvíjať stále viac. A stále sme tam prítomní. Stále sme prítomní. Rozvíjame to viac. Odstupujeme ešte viac. A necháme to celé pole Bohu, aby nám svetlu a slnku a vode, aby to čo najlepšie vyrástlo, hej. A zrazu začneme mať taký pocit, že sa to pole rodí a sa totálne zaplnilo tou ideou tej lásky, ktorú v sebe cítime. Hej. Čím viac ju necháme, aby nám ukázala, čo dokáže zrodiť, namiesto toho, aby sme tomu nejak moc pomáhali. Hej. Lebo začne také, že pomôžeme tomu pole, nastriekame tam trochu chémie, hej? Hej? Ale už sa o niečo pripravíme. Hej?
niekde tam založíme niečo choré, nejaké. Čiže zrazu príde tá idea, že pomôžeme tej láske tým, že tam nasadíme niečo, nejaký tlak. Hej? Ako to potlačiť sa, ako to spraviť nejak lepšie, bez toho, aby sme to nehali toho Boha, aby nám to vytvoril úplne perfektné. Podľa našich najhlbších túžob srdca. Nie len mysle, ale hlavne toho srdca. Lebo to srdce myslí úplne inakšie, ako tá časť nás, kde máme ten mozog, alebo tá časť nás, kde, čo voláme hlava, hej. Takže to srdce je vlastne takým stredobodom nás. A takisto jak pocity, srdce je trochu pomalšie a pocity sú ešte pomalšie. Hej. Čiže obyčajne tá horná časť nás je taká dosť rýchla, to srdce je také trošku pomalšie a tie pocity to je také, že hej. Preto sa často v kostoloch spieva, lebo to napomôže napojiť sa na takú vibráciu vnútornú. Hej, lebo zvuk vlastne nám pomáha sa rozvibrovať. Preto často, keď počujeme muziku krásnu nejakú, tak nás to čo? Vlastne nás to napojí na srdce, niekedy sa s tým vyroní zo pár slov, niekedy nás to úplne zoberie, hej. Takže tá hudba je taká krásna pomocka sa napojiť viac na tú emocionálnu inteligenciu v nás. Ak máš problémy s tým napojením sa, tak ako vždy hovorím dokola, že nauč sa hovoriť veľmi pomaly. Ako veľmi pomaly. Lebo tie pocity sú pomalé a keď tie myšlienky sú veľmi rýchle, tak tie pocity vlastne nemajú šancu pridať. Hej. Zrazu máš to pole plné všetkého možného. Denných správ a myšlienok a problémov. Hej. A všetko seješ. Stále seješ. A potom sa zobudíš ráno a boli ťa hlava a všetko je úplne šialené a že, no, že čo sa zase deje, hej? No, čo si zasadil, to máš, hej? Takže to takmer spomalenie sa. Niektorí z nás sú viacej vizuálni a ich celý systém pracuje na obrázkoch, hej? Že sa ti objavujú nespočetné množstvo obrazov v hlave. A teraz ich tam toľko, že začneš rápotať, normálne rápotať, že aby sa všetky tie obrázky nejak popísali a vyjadrili nejak, hej. Že to sú tí vizuálni ľudia, hej. Keď sa ich niečo spýtaš, vždy kúkajú hore, doľava alebo doprava, ale hore, ako hore, smerom k oblakom. Hej. A potom sú ľudia, ktorí sú viacej auditorní alebo založení viac na zvuku. Tí sú trošku pomalší ako to srdce. Hej. Trošku pomalší. A obyčajne hovoria veľmi rytmicky, čiže ti povedia takto, takto a takto. Ta-dám, pa-dám, ta-dám, ta-dám, hej. A ty obyčajne, keď sa ich niečo spýtaš, tak sa budú buď pozerať doprava, alebo doľava, hej. Si pak presne nepamätám to. Keď si niečo predstavujú, myslím, to je doľava, sa budú pozerať a keď ti hovoria o niečom, čo už zažili, tak sa budú pozerať doprava. Hej. A častokrát, keď niekto klame, tak sa vlastne tie oči to ukážu,
sa začne, sa ho spýtaš na niečo, že čo si robil, a keď sa začne pozerať na tú opačnú stranu, tak vlastne vytvára nejakú realitu a nehovorí ti presne, čo sa udialo, hej. Že to je taká dosť zaujímavá celá teória okolo toho, že povedať tú naozajstnú pravdu, hej, že ako to naozaj je. Čo je zase tým ďalším základným krokom k tomu, aby sme sa navrátili k pravde, začneme hovoriť pravdu, hej. A potom sú samozrejme ľudia, ktorí sú, čo to volá, myslím, že kinestetik alebo kinestetický, neviem, či také slovo existuje v slovenčine, vlastne, že sú pocitoví ľudia. A tí toho moc nenavyprávajú, ad jedna. Keď sa z niečo spýtaš, tak nejak sklonia hlavu, kuknú dole a začnú sledovať to celé pole tej svojej pocitovosti, hej. A obyčajne, čo sa stane, keď si zoberieš niekoho, alebo dvaja, keď sa stretnú, tak jeden je vizuálny, druhý je kinestetický. A môžeš sa čudovať, že prečo po určitej dobe to prestane fungovať medzi vami, lebo vy im dávate všetko vo vizuálnom a oni, že ha, že tomu vôbec nerozumiem. A naopak, keď oni hovoria, tak to je všetko pomalé a ty sa chytáte za hlavu, že ježišmarja, že koľko to bude trvať, kým sa vyjadrí. Bo vy už máte tých milión obrázkov v hlave, ktoré chcete vyjadriť, ale ten človek sedí a cíti niečo a trvá chvíľku, kým to vyjadrí. Ja som bol presne taký ten vizuálny typ, takže som nesmierne rýchlo hovoril, keď som bol mladší. Vlastne som sa to naučil od toho Anthony Robbinsa, neviem, či ho niektorí z vás poznáte. To boli také moje prvé knihy, čo som sa nejak začal zaoberať takým nejakým taká do určitej miery iná cesta. On používal toto neurolinguistic programming ako neurojazykový program. A tam boli takéto všakovaké pomocky ako toto vizuálne, auditorné, kinestetické vnímanie. Som si všimol, že keď som učil niekoho na gitaru a čo ja viem, dieťa bolo viac menej takého kinestetického a ja som bol v tom vizuálnom rýchlom vyjadrení, tak oni vlastne vôbec nepochopili tú látku, hej. Ale keď som sa to naučil, takže aha, toto je kinestetický, tak som momentálne spomalil. Oni, že také oči, hej, že že tomu to rozumiem. Že koľkokrát, keď máme decka v škole a nedarí sa im nejakými predmetmi. Často je to práve tým, že môžu byť títo vizuálni a ten učiteľ príde a povie, že sadnite si. A vy už ste úplne, sa pamätám, sa to stalo v prvej triede, že mali takú pani učiteľku, ešte pamätám, sa volala, že Močková, a tá vošla do triedy a povedala, že tak vítajte. A ja som asi tak za takých 30 sekúnd, že moja prítomnosť odišla od nej cez okno vonka, lebo tam bol nejaký pohyb, tam bol nejaké vrabce a to bolo rýchle a zaujímavé. A takže od prvej triedy som nejak stratil takú nejakú proste som tú učiteľku nemohol sledovať. Na to som ale prišiel až neskôr v živote. A ten Anthony Robbins povedal, že
keď si vizuálny alebo auditorný, ale nemáš dosť toho pocitového v sebe, tak vlastne spomal ten štýl hovorenia a tým pádom sa vyrovnáš sebe viac. A pre mňa to vtedy bolo jak taká bomba, že ty bláho, lebo keď som to meral, tak som mal, že 10 vizuálny, 10 auditorný, hej, lebo som bol muzikant, ale len 2 som mal nejak zameranie na tie pocity. Tak som robil všetko preto, aby som si zvýšil alebo prehlbil tú pocitov v sebe. Ale tým, že som zistil, že mám v tom nedostatok, tak som vlastne skončil na týchto cestách, ktoré sú založené hlboko na tých pocitoch. A eventuálne zistujem, že to je kľúč, alebo naozaj taká veľká časť tej spirituálneho cesty, aby si môžeš zmeniť postoje do nekonečna, hej? Pokým sa nenapojíš na tú vôľu, na to pole, hej, ktoré ti zrodí, po čom túžiš, tak môžeš odstraňovať tie postoje a do nekonečna. Mením postoj, ale čo vytváram je viac a viac obrazov, hej, potom vzniknú tie spirituálne obrazy, hej. Že tá spirituálna cesta tiež je plná všakovakých informácií. Henten povedal toto a henten toto a teraz karči tu trepe o tom. Hej. Že furt niekto rápoce o niečom. Hej. Se sú takí tí iní ľudia, čo sedia, ale možno, že neodstraňujú tie postoje, takže nezáleží na tom, jak dlho sedia. Vlastne hneď, ak sa postavia, tak tie vizuálne image predstavy a tie postoje sú hneď tam a vlastne nič sa neudialo, sa na chvíľku utišili a potom sa sa rozbehli, hej. Že naučiť sa cítiť a konštantne sledovať a spájať to myslenie s tou pocitovosťou, hej. A keď ti príde slzy, alebo keď ti príde také, že taká uľava, hej? To znamená, že sme sa napojili na to nespočetné pole možností. Ale keď nie, tak to všetko zostane len v tých obrazoch. A to pole stále rodí, ale my sme není tam. My žijeme v meste, my žijeme v hlave a jednoducho sa do tej prírody nedostaneme. Hej? Je, že každá myšlienka nám vytvára pocit. Hej? Čiže na čokoľvek my si zober si jedno slovo a keď ho začneš veľmi pomaly opakovať, tak zrazu sa začne rodiť k tomu pocit. Prečo? Lebo si sa spomalil, lebo som povedal pomaly opakovať, hej. A každé slovo, tá vôľa sa nám snaží vyjadriť. Ale keď sme sa tak hrozne zrýchli v tej hlave, tá pocitovosť vlastne nemá čas. A nemá čas ti ukázať, čo to naozaj znamená popravde. Takže to, neviem, presne to hovorí, že to slovo, ktoré sa zmenilo na telo, alebo tak nejak sa to na meso, ako na fyzično, je presne to, že musíme tomu dať ten výraz. To ľudia často majú radi tie mantry,
Hej, že opakujú nejaké slovo dokola. A zrazu to zažijú. Zažijú len v tom momente, keď sa napoja tie pocity, hej. Keď je to pole možností tam, ktoré, alebo tá Bohorodička, hej, že vlastne v tebe je to čisté pole, keď sa trošku ukludníme a založíme tú myšlienku, hej, ako sme spravili na začiatku, že čo miluješ, hej, zrazu máš, aha, že toto, a teraz to cíť a cíť a cíť. Zrazu to začne sa ti to zväčšovať v tebe, hej. A keď sa v tom zlepšíš, vlastne začneš zisťovať, že to sú neuveriteľné energie, že to je sila. A tej sily sa vlastne niekedy bojíme, hej. Keď sme potlačili v sebe to svoje ja, to svoje, tú svoju silu vnútornú, božskú, a tak sa začneme báť týchto silných energií, že to je niečo, na čo si človek trošku musí zvyknúť. Hej, že to je vlastne normálka, že tak to má byť. A že to je pohoda. A že to je radosť. Hej. Že vlastne človek nikde nemusí ísť a vytvoriť si totálne nebo. Totálnu spokojnosť. A to je vlastne taká tá druhá téma toho všetkého, že ten svet sa nedá zmeniť tým, že začneme proti nemu bojovať. Hej. Krásne to je vyjadrené teraz, že vlastne dve strany začnú bojovať, jedna to chce takto, druhá takto a ani jedna strana nevyhrá, lebo keď zničíš celú krajinu, všetko, čo ľudia vybudovali za celé roky, akože z lásky k ním, lebo ich chceš spojiť sám so sebou, tak to vytvára len peklo, hej. Pritom máme schopnosť si vytvoriť totálne nebo, hej. Na to netreba žiadne nejaké veľké spirituálne veci, hej. But musí si to začať vytvárať. A keď si zvyknutý alebo zvyknutá rodiť, hej, s tým, že sa zamerávaš, čo nechceš, tak rodiš to, čo nechceš. Stále rodiš to, čo nechceš. Hej? Čiže ide, ten základ je, že ako to chceš? A niekedy sa spýtaš tú otázku, že ako to chcem naozaj? A nepríde žiadna odpoveď. Lebo čo? Ten sval, ktorý to vytvára, tú, tá energia, ktorá to vytvára, je proste veľmi slabá. Není sme v tom dobrí, hej. Takže tá otázka, že počkaj, že ako to vlastne chcem, radšej než to, že ako to nechcem, je vlastne veľmi jednoduchá vec, hej. Si trošku treba zvyknúť na ten iný prístup k tomu, hej. Tak sa pozri na to, čo chceš, ale nezabudni to preložiť do toho pocitu, že to, čo naozaj chceš, že aký ti to potom vyvolá pocit, keď to budeš mať. Hej. Eventuálne zistíš, že všetko už máš v sebe, že máš schopnosť vyjadriť akýkoľvek pocit bez toho, aby sa ti musel zmeniť svet okolo teba. Že začneš meniť ten svet vo vnútri a potom zrazu začneš vidieť to pole, že ti zrodí ten tu úplne iný, ten iný svet, hej, že to nebo na zemi. Takže zamerávať sa na to, čo nefunguje, je presne to, čo ti bude pokračovať v tom pekle vnútornom aj vonkajšom. A môžeš dokonca zistiť, že v tom nebi si totálne pozadu. Že ten sval na vytváranie toho, tá sila, tá energia,
Tam jednoducho není. Tak začne s niečím jednoduchým. Vlastne kurz zázrakov, to sú také všaké myšlinočky, ktoré nám vytvárajú trošku to nebo. Nás nasmerovajú na tú novú cestu bytia. Hej, že ako si vytvoriť to. Takže akákoľvek myšlienka, čo je tvoje nebo, a to, čo je tvoje nebo, je niekedy môže byť niekoho druhého peklo, hej. Takže je dôležité nevytvárať to nebo pre niekoho iného. Oni si ho majú, musia vytvoriť, hej. To isté s láskou. Sa hovorí dosť spirituálnych kruh, že musíš milovať tých druhých. Nemusíš. Oni sa musia milovať sami seba. Hej. A keď ty si v láske, tak ich nenapadneš a tým pádom ich je tá láska sa zdieľa. Hej. Ale potrebovať, aby sa druhí zmenili, aby boli viac milujúci, je vlastne náš tlak na niekoho iného. Stále zmeniť ten svet, ktorý sa nám odráža. Hej. Že keď víš nelásku, tak veď, že niekde v tebe je myšlienka nelásky. A keď sa začneš na ňu koncentrovať, tak ju začneš rodiť. Hej. Čiže toto veľmi jednoduché. Netreba robiť nejaké dlhé kurzy, neviem čoho všetkého. Ten kurz zázrakov si človek sám môže robiť doma. A nepotrebuješ na to nikoho. A ja som len hodil do etéru takých zopár nejakých bodov, aby sa to zľahčilo, zjednoduchšilo. A lebo je to taký neobvyklý prístup, ktorý sa nedá veľmi porovnať ničomu inému. A chvíľko to trvá, kým to zaleze pod kožu. Vlastne všetci sme to isté. Všetci máme tieto isté schopnosti. Všetci máme schopnosť milovať sa. Hej? A čím, jak sa miluje? Akože, to není nejaké, že seba ľúbenie, len ty si uvedomíš, že ty si láska. Že ty si není moc a manipulovanie a kontrolovanie sveta, ale že si jednoducho tým, čo si, keď sa tam navrátiš, tak si doma. Keď prestaneš byť taký, ak ťa iní potrebujú mať, keď budeš sám sebou, a to môže byť také trošku ťažšie zo začiatku, hej. Ale čím sa viac staneš sám sebou, a tým si začneš viac priťahovať ľudí, ktorí sú sami sebou. A môže sa stať, že strátiš niektorých ľudí okolo seba. Ja som strátil asi 70% ľudí okolo mňa, a keď som zrazu sa prebudil do tohto iného sveta. Ale zaujímavé na tom bolo to, že vôbec mi nechybali, lebo momentálne mi začali prichádzať úplne iné bytosti do života, hej? Že tam není strata, hej? My sa niekedy bojíme, že strátime to, na čo sme zvyknutí. A keď máme to negatívne myslenie, tým myslím to útočné myslenie, hej? Si vytvoríme svet okolo nás, založený na tom útoku. Ale keďže sme si ho sami vytvorili, tak ho nechceme strátiť, lebo je to naše, hej? Takže táto transformácia toho myslenia, zamerania sa, hej, môže sa javiť, ako že niečo strácame, ale vlastne začneme nachádzať sami seba. Potom budeš mať také, že prebudenie, ale ani toho sa nechyť moc. Hej. Ja mám to svoje ja teraz. To je zase to ja. Také cvičko je super, že úplne odstraniť tú myšlienku, že ja. Hej.
Boh si nevraví, že ja som. Boh je. Je. Tam je to jestvovanie, takisto ako vrch je a obloha je a more je a ty si. Hej. Tak skús možno týždeň a to brať viac menej tak, že všetko cez teba len prebieha. Hej. Niečo sa deje, to zažívame, hej, a teraz sa to snažíme uväzniť. Aha, že toto je super, toto si musím udržať nejak. Zrazu máme nejaký stav totálnej voľnosti, a zrazu, že aha, toto si musím udržať. A zrazu to máš vo väzení. Hej. Čiže čokoľvek sa deje, len to pustí. Len to pustí. Aha, krása, len to pustí. A toto je láska. A len to pustí. A rozsej to do toho pola. A nemusí sa obávať budúcnosti, lebo vieš, čo sa ti zrodí. Samozrejme, že to sa môže vyjadriť len takýmito metaforkami. Hej. A momentálne, ak tam dáš to ja, tak tam je ten prívlastok moje. Hej? A predstav si, že to tak vôbec není, že tam to personálne ja sa začne strácať. A začneš mať zrazu ten neopísateľný stav, kde cítiš úplne všetko, čo je. Hm? A si s tým v spojitosti, ale nevlastníš to. Neuzavrieš to, lebo vlastníctvo je vlastne vytváranie nejakého takého, že toto je moje a nikoho iného, že nezdielame, že prestaneme žiariť, ale to usadíme, hej? Keď to uzavrieme a toto stvorenie je založené práve na tom dávaní, hej? Že čím viac dáš, tým viac máš. Tak začni to dávať, hej. Takže aj keď robíš to cvičko, že čo najviac milujem, hej, a to za 3 hodiny môže ti ešte niečo iné prísť, čo miluješ. Ale to nie je dôležité, že čo to je, iba že to je a že to zrodíme, že to pustíme do toho, do toho pola, aby to tá matka zem alebo matka pocit vyjadrila viac a viac. Takže taký ďalší krok, pocit, vyjadri ho viac a viac. Máš negatívny pocit, vyjadri ho viac a viac. Lebo nejde o to, že aká je kvalita toho pocitu, ale že ho vyjadriš, že ho vlastne púšťaš. Že tie negatívne energie tiež treba pustiť. Ani nie preto, že sú negatívne, ale že my nechceme nič v sebe držať. Bo momentálne, ak držíš, tak stratíš ten z toho dávania, začneš si priťahovať všetkých tých, čo držia. Hm? Lebo ty držíš, tak si vrana k vrane, hej. Takže si začneš priťahovať tie charaktery toho držania. Hej. Keď máš lákomosť, tak budeš mať lákomých. Že to odpustenie je vlastne pustenie všetkého, keď sme proti niečomu. Hm? Máme vojnu, tak ideme proti nej. Tak sme bojujeme. Sme vo vojne. Proti vojne. A namiesto toho iný prístup môže byť, že aha, je vojna. Že kde mám v sebe vojnu? Začať to liečiť v sebe. Čo mi táto vojna privádza za pocity a začať púšťať tie pocity v sebe.
Hej. Ináč sa pridávame k tej vojne, hej, začneme bojovať a vypisovať. No, kto má pravdu, kto nemá, a sme na jednej strane tých, hej, a, ale sme proti niekomu, hej. Čiže tá strana, ako hej, keď som hovoril, že v Amerike, hej, že keď bol ten prezident predošli, tak vlastne rozdelil tú krajinu, hej, že ľudia mi hovorili, že predstav si, že moja vlastná rodina, sa ani nerozprávame, že vlastne, čo ten prístup tých strán vytvára, je, že rozdeľuje namiesto toho, aby spájal, čiže nezjednotuje. Takže to nebo sa vlastne začne vytvárať tým, že ako v kurze zázrakov, že nebo je rozhodnutie, ktoré musím spraviť. Hej? A preto nebo sa musíš rozhodnúť. Nemusíš, ale ako chceš, tak to je cesta k nemu. Hej? Hovorím, že v tom pekle sme vynikajúci a potom sa nám to krásne odráža. Pustíš správy a je to všade. Hej. Tak, ale ako hovorím, že nejde len o to, že zamerávať sa na pozitívne, zamerávať sa že na to, čo je tvoje nebo. Hej. Niekto môže ležať v potvočku a byť úplne v nebi, hej. Pre niekoho ležať v potvočku je nepríjemné. A ty sa môžeš čudovať, že ako to môže byť pre niekoho nepríjemné, že toto je nebo, hej. Alebo v tvrdej posteli, alebo že jak môžem kde spať v mekej posteli, hej. Pre nich to je úplne nebo, hej. Čiže aj na takéto, by sa dalo povedať, takej primitívnej forme, hej, je vlastne to rozhodnutie pre to nebo môže začať v týchto nižších sférach. Hej. A hovorím len nižšie, lebo naozaj, keď ti to začne tie pocity, keď sa začnú uvoľňovať, tak začneš sa prebudzať do tej neuveriteľnej vnútornej sily. Ak sme na ní není zvyknutí, tak vlastne začneme v sebe potlačať. Lebo keď sa začneš stiať veľmi silným, tak začneš trošku, sa ťa ľudia začnú trošku báť do určitej miery, alebo môžu sa začať báť, hej. Takže totálne sa v sebe uvoľniť, navrátiť sa k tomu, čo naozaj sme. Keď niekoho dáme ako vyššie než sami seba, sa musíme pozrieť, že prečo to robíme. Niekde sme sa rozhodli, že sme menej. Ale my sme spravili to rozhodnutie. No dobre, nebudem to dnes naťahovať. Základná myšlienka toho stále je to, že oboznámiť sa s tou vnútornou pocitovosťou, hej. A pre tých, ktorí sú už pocitoví a žijú v tom veľmi pocitovom svete, si trošku sa zamerať na tú vizualitu a na to auditorné, aby všetky tie, alebo tieto tri základné formy v nemu. Hej. Samozrejme, to úplne to práve orechové spirituálne je ďaleko nad týmto všetkým, hej. Ale toto môžu byť také bariérky k tomu. Kurz zázrakom má bariéru, že keď zrazu máš to nebo, niekde tam príde taká šialená myšlienka sa toho zbaviť. Hej. Koľkokrát človek sa cíti super dobre a potom sa začne
niečo robiť a ich to vyhodí z toho, hej. Že príde tá túžba sa toho zbaviť. To je jedna takých z tých bariér. Tak sedíš v tom totálnom kľude, zrazu ti príde taká nejaká myšlienka, ktorá sa začne vyrušovať z toho, hej. To je tá túžba sa toho zbaviť vo forme nejakého prejavu. Jedna z takých ďalších bariér zase toto fyzično, že si myslíme, že len to je a to iné je niekde v nás niečo, ale je to vlastne zase len spomalením tej našej vibrácie, až keď sme sa nestali takýto fyzičný. A potom sme sa zamerali, že len to existuje, strátili sme tú schopnosť sa rozvibrovať do toho stavu nefyzičná, alebo do toho, do tej neviditeľnosti. Hej. Keď počujem akúkoľvek lekciu, hej, ze zrazu niekto začne čítať lekciu Kurzu zázrakov, tak ma momentálne ponorí do tejto neviditeľnosti, že všetko sa stráti. Všetko sa stráti. A len to bytie tam prebýva, hej. Zrazu tá bytosť je, v tom je naozaj to nebo, čiže to je v sekunde. A eventuálne, keď párkrát prejdeš tými lekciami, tak ti vlastne začnú ukazovať, že tú pravú farbu, alebo tú, ten ich cieľ. Hej. Že ja milujem občas spojiť s nejakými ľuďmi a niekto číta lekciu a ja úplne idem do nebies. Hej. Lebo tam, keď človek vôjde, tak to je naozaj taká vibračná sféra, v ktorej pokým sa tam človek neudomácní. Z začiatku to je ako, že jej, super. A potom, že ty bláho, že toto je nejaká vyššia frekvencia. A takže ten čas tej integrácie, toho usadenia sa v tom, hej, že spraviť si z toho neba znovu domov a namiesto toho, aby človek bol usídlený v tom pekle tých myšlienok a toho vnútorného boja. Takže prajem krásnu nedeľu a vnútornú pohodu. Dajte vedieť, či niektorí z tých myšlienok vám niekde zašli. A kľudne sa pýtate nejaké otázky. Bo ja keď nemám otázky, tak tam neodpovedám. A lebo naozaj není vlastne o čom. Takže zatiaľ. OK, čauko.